Drahí súrodenci, keďže nemôžem byť vždy a všade na každom mieste, tak využívam aj tento spôsob, ako sa k vám prihovoriť, ako vám poďakovať, že tvoríte dom modlitby v našom meste. Je to o mnoho strategickejšie, dôležitejšie, mocnejšie, ako si to každý jeden z nás uvedomujeme a doceňujeme. Pán Boh dal zasľúbenie, že kde ho budeme hľadať, tam sa nám dá nájsť, kde ho budeme uctievať, tam bude otvorené nebo. A vytvárame takýto oltár modlitieb v Bratislave. Ja verím, že to má význam nielen kvôli tým veciam, za ktoré sa modlíme, ale to, že sa modlíme, otvára nebo aj nad týmto mestom. Proklamujeme, že Ježiš Kristus je Pán. Amen. A to je veľmi mocné, takže ešte raz ďakujem, že vôbec v našom meste prebiehajú aj takéto modlitby. Ja by som vás chcel uviesť do modlitieb za situáciu na Blízkom východe v Izraeli. Asi viete, že dnes, keď to teda budete počúvať, tak to bude 231. deň operácie Železné meče, kedy prebieha doslova vojna, vojenský zásah oproti Hamasu na pôde Gazy, ale aj oproti Hizbalahu na severe. Tam hrozia tieto útoky a ohrozenie Izraela, nie že hrozia, reálne prebiehajú z územia Libanonu. A takisto prebiehajú operácie Izraela proti rôznym teroristickým skupinám aj priamo na území v Judei a v Samárii. Tá situácia je tam veľmi, veľmi, veľmi zložitá. A to je vlastne taká prvá vec, asi prirodzená, za ktorú sa modlíme. A modlíme sa za to, aby táto operácia nemala už veľa dní pred sebou, ale aby úspešne čím skôr mohla byť završená naozaj porazením, vyhladením, eliminovaním Hamasu. A aby aj to územie Gázy sa mohlo tak vymaniť spod tohto teroristického vplyvu. U ľudí je to možno nemožné, ale Pán Boh môže zasiahnuť a môže požehnať takým múdrym vedením tejto vojenskej operácie. A samozrejme, ďalšia taká vec je, môžeme sa modliť už teraz za budúcnosť toho územia Gazy, ktorú nikto nevieme predpovedať, ani si ju nevieme predstaviť. A čo bude deň po? To je veľká téma, čo bude deň po. A my sa za to ale môžeme modliť, aby Pán Boh dal múdre riešenie, aby možno na tom mieste pozdvihol nejakú správu, nejakých ľudí, nejaké autority, elity, niekoho, komu sa bude dať veriť a zveriť taká správa tohto územia. Často sa modlím, keď sám seba počúvam, modlím sa za záchranu ľudských životov na všetkých stranách, samozrejme celej tejto vojny. A to je, myslím si, že aj na Božom srdci. Modlíme sa za záchranu ľudských životov pred fyzickou smrťou, aby nezomierali nevinní ľudia a zbytočne. Ale zároveň mám na mysli záchranu ľudských životov pre večnosť. A toto je taká vec, za ktorú sa často modlím. A myslím, že je to strategické. Viete, keď žehnáme šalom Izraelu, tak nežehnáme len mier zbraniam. Asi rozumiete, počuli ste to už veľakrát, že význam toho podstatného mena šalom z hebrejčiny znamená ešte úplne iný mier. Znamená vyrovnanie s Pánom Bohom. Znamená žiť život, kde nie sme ohrozovaní Božou spravodlivosťou, ale kde sme Božou milosťou obnovovaní a dvíhaní do Božej vôle a Božieho zámeru. Tak prosím, modlíme sa za Izrael, aby tu rástlo Božie slovo, aby evanjelium v celej tej krajine znelo. A tiež zachytávate asi správy, že nie je to jednoduché pre mesianských Židov tam vyznávať svoju vieru a žiť ju. A nie je jednoduché a takmer nemožné stať sa občanom Izraela a vyznávať kresťanskú vieru. Ale prosím, modlíme sa za to. A nielen za územie Izraela, ale aj za územie Gazy alebo všetkých tých krajín arabských okolo. Modlíme sa, aby tam Mesiáš Ježiš Kristus bol zjavený a zjavovaný tým ľuďom. A počujete asi svedectva, že sa to aj deje. Že tí ľudia majú sny a rôznym spôsobom sú zastavovaní na svojich cestách. Dokonca ešte aj
tí najradikálnejší militanti. Niektorí zažijú takúto Božiu milosť, že Pán Boh sa k ním takto skloní a dá im zjavenie, že sú úplne mimo a že bojujú proti Mesiášovi. Prosím, modlíme sa za to. Modlíme sa za úspešné vyslobodenie tých unesených zajatcov z územia Izraela na územie Gazy. Modlíme sa za to, prosím. A to je stále ten modlitebný bod, záchrana ľudských životov aj pre večnosť. A áno, môžeme žehnať Izraelu múdrosť. Ja sa úplne nevyznám, čo by bolo pre nich to najlepšie. Asi viete, že aj politická situácia je tam veľmi zložitá, ale môžeme im žehnať. Ja nechcem zachádzať do podrobností. Môžeme žehnať, aby Pán Boh im vzbudil múdrych pastierov, správcov, politikov v tej krajine. Osobne verím, že keď sa deje takáto vec, že Pán Boh tým jedná aj so svojím ľudom Izraelom, neprestalo platiť, že Pán Boh nedrieme a nespí a on je ochranca Izraela. Ale tá ochrana, ktorú my rozumieme tak protektívne, že Pán Boh bude robiť všetko v prospech Izraela, aby prosperovali. Tá ochrana znamená niekedy, že Pán Boh vychováva svoj ľud a prečisťuje ho. Ja verím, že to celé teraz prebieha, ale zároveň prebieha aj súd. Súd nad národmi a je to až desivé a zároveň nám to dáva obrovskú nádej, že toto celé sa nevymýka spod Božej kontroly. Tak toto bol taký prvý veľký modlitebný predmet. Neviem, ako to spravíte, ale prosím, modlite sa za to. A mám ešte celú takú druhú oblasť, aby sme v súvislosti s Izraelom, možno dneska výnimočne, sa modlili aj za Slovenskom. Lebo to súvisí. Viete, táto téma Izraela na Slovensku nie je sprostredkovaná objektívne. A áno, vidíme, že aj Slovensko sa stále nevysporiadalo so svojou antisemitickou minulosťou a skresľovaním dejín. A je mi to strašne ľúto. A na Slovensku dnes strašne chýba hlas, ktorý by prinášal objektívne informácie a dobrý postoj oproti Izraelu. A chýbajú nám tie elity, chýbajú nám tí ľudia, ktorí by mali tú autoritu, ten hlas. Tak prosím, modlíme sa za to, aby na Slovensku sa otvorili tieto dvere. Aby Pán Boh zdvihol ľudí, ktorí budú takým hlasom. A možno práve Peter Švec je jedným z takých ľudí, pred ktorým Pán Boh môže otvoriť ďalšie dvere do ďalšej služby, aby prenikol viac do médií, do spoločnosti alebo do prostredia akademického alebo do prostredia biznisu. A Peter ma neprosil, aby som uvádzal tento modlitebný bod, tak toto je úplne moja partizančina, ale robím to posledné dni, lebo vidím, že Peter je na takej križovatke, na takom milníku, kedy sa pred ním môžu otvoriť tieto dvere. Závisí aj od toho, ako ho my podporíme aj finančne a závisí to možno od mnohých iných faktorov. Ale prosím, modlite sa teraz aj za tohto muža, nášho vzácneho brata a za to, aby to Božie povolanie sa mohlo úplne rozvinúť v jeho živote ďalej. A v rámci tohto druhého bodu nebudem mať už viacej. Keď sa modlíme aj za Slovensko a za to, aby ten mediálny priestor, verejný priestor, ale aj cirkevný, mohol byť naplnený objektívnym spravodajstvom a dobrým postojom oproti Izraelu, tak nás čaká najbližšie akcia Mlieko a med. Ani o toto ma Peťo neprosil, ale asi by sme boli trošku mimo, keby sme pominuli takúto veľkú akciu, dôležitú, a nemodlili sa za ňu, nežehnali jej, tak asi viete, že už v túto nedeľu bude benefičný koncert v rámci tejto konferencie v Šaštíne Stráže, v zrekonštruovanej synagóge. Modlíme sa za to, aby to Pán Boh veľmi, veľmi požehnal. Tiež, aby to preniklo aj do mediálneho priestoru, aby sa tam Pán Boh dotkol ľudí. Bude tam zbierka na vybudovanie nejakého krytu blízko Gazy. Modlíme sa za to.
A takisto o týždeň, tento rok je tá konferencia Mlieko a med rozdelená na takéto dve časti. Prvá bude tento koncert v nedeľu a druhá časť budú 3 prednášky na tému ekonomiky, bezpečnosti v Izraeli. A to bude 1. júna. A všetky informácie v podstate si nájdete. Prosím, modlíme sa takisto, aby to nebola len konferencia pre konferenciu, ale aby tieto informácie naozaj mohli prenikať a mohli prinášať dobré ovocie, mohli sa dotknúť, mohli meniť postoje a myslenie, mohli prinášať svetlo a pravdu aj do našej spoločnosti. Viac vám nedávam na plecia ďalšie bremeno, len tieto 2, ale obrovské oblasti. A neviem, ako sa budete za to modliť, ale ďakujem, že to urobíte a že sa spolu môžeme zjednotiť v týchto modlitbách. A ja verím, že zároveň to môžeme robiť uctievaním, ďakovaním, vyvyšovaním. Nerobíme to v strese, v strachu, v panike, v obavách, a aj keď doba je naliehavá, ťažká. Ale robíme to s vďakou, vyvyšujeme nášho nebeského Otca, ktorý nedrieme a nespí, ochranca Izraela a je všemohúci. Nič u neho nie je nemožné, jeho rameno nie je prikrátke. Prosím, takto sa modlíme smelo, s dôverou a s vierou, nech vás Pán Boh žehná. Ahojte.